Dobrý deň a vítajte pri tomto videu. Dneska budeme robiť access listy, štandardný aj rozšírený. Pre tých, čo tu hľadajú iba kódy na access list, tak tu sú už urobené. Hore je štandardný access list a dole je rozšírený access list. Dobre. Prvé nakonfigurujeme IP adresy, masky aj default gateway počítačov a routerov. Vidíme, že ak zadáme správne IP adresy podľa tej tabuľky, tak sa pripočítajú nám percentá. A tu som rušil. Dobre, teraz sa posunieme na routery. Nesmieme zabudnúť dávať no shutdown. To nám tiež pripočíta percentá. To nevypočítalo percentá, kvôli tomu, že to nie je ešte pripojené. To musí byť z obidvoch strán ako ten interface app. Dobre, a ešte posledný router. Dobre, teraz keď sme zadali na ten celý network správne IP adresy, sa nám oplatí dávať ping a overiť, či sú zadané správne. Takže dáme na terminál ping, povedzme na 30. To by nám nemalo ísť, aby sa to správne pripojilo, a ostatné by mali prejsť. Dáme ešte na 20. No, tak si môžeme byť istí, že IP adresy sú správne. Teraz zadáme na access list. Tu je základný kód. Začíname prvé access list a potom zadáme číslo, že aké má byť očíslovaný. Potom dáme deny, keď chceme odmietnúť, permit, keď chceme povoliť a remark, keď chceme len okomentovať. False potom znamená, že aké tú IP adresu má povoliť alebo odmietnúť. A false wildcard sa dáva v prípade, keď to hľadá celú sieť. Potom, keď je celý access list zadaný správne, zadáme príkaz na IP access group, čo začína takto, IP access group, potom dáme číslo access listu, aký sme očíslovali predtým, a potom
dáme in alebo out. Ono sa to pozrieme z pohľadu routera. Povedzme na R2, tak in by bolo do routera a out je z routera. Dobre, tu je príklad, aký access môžeme zadať. Zadáme access list, 10, povoliť, IP adres 128, 30, 0, potom wildcard. Na konci dáme vždycky access list a potom deny alebo permit any. Je to úplný opak, čo si dávali predtým. V tomto prípade má povoliť celú sieť 30.0 a odmietnúť hocičo iné. Ten príkaz na konci deny alebo permit any vždy dáme na konci, nie na začiatok. Ono len access list, ten router čekuje z hora dole. Takže, keby to bolo na začiatku, tak ono by to odmietlo všetko a to permit by už nepozeralo sa na to. By to, že bolo jedno. Dobre, teraz to musíme dať na interface, ktorý vedieť na G00, IP access group 10, lebo to je access list 10, a potom out, aby pozeralo pakety, ktoré odchádzajú z routera. Teraz by malo povoliť 30.0 na sieť 20.0, ale nemalo by povoliť sieť 10.0 na 20.0. Siete na 30.0 a 10.0 by malo prejsť. Preto my sme nedávali ten IP access group na interface F0 alebo 1, pretože ináč na to deny any by neprešlo. Dobre, teraz menovaný access list. Začneme príkazom IP access list, predtým musí byť IP a tu musíme rozlíšiť, či iba byť ten štandardný access list alebo rozšírený. A potom zadáme access list meno. Výhoda toho je, že je to trochu rýchlejšie, že nemusíme dávať ten access list a potom číslo, že môžeme rovno ísť na to deny alebo permit. Tu na tomto príklade uvidíme IP access list, štandardný, aby sme to rozlišili, deny PC 2.2. A už nemusíme dávať access list, len dáme deny, host a tu host dáme špecifickú hostovskú adresu. V tomto prípade 22. A povoliť všetky ostatné. Dáme tu na interface 0.0, access group. Dajte si pozor na veľké a malé písmena, pretože ono je to case sensitive. A dáme in. Keď sa na to pozrieme, že ping zo PC3 na 2.1 prejde, ale PC3 na PC2.2 už pevne. Takto máme access list štandardný urobený. Teraz sme na access listom rozšírení. Začneme ako predtým na konfigurovanie IP adres, maskou a default gateway. Dajte si pozor, či robíte správne IP adresy a masky podľa tabuľky. Viete, že to robíte správne, pokiaľ sa vám pripočítajú percentá. Ako tu vidíme. 1 išlo na 3%. Teraz zase prídeme na routery.
teraz posledný router. Zase ako predtým otestujeme pingy. Ping 192, 168, 21. Vyšlo a teraz ešte na ten druhý počítač. Dobre, nakonfigurovanú sieť máme správne. Teraz sa posunieme na ten rozšírený access list. Základný príkaz vyzerá takto a začína to ako štandardný access list. Dáme access list, číslo, deny alebo permit a teraz dáme protokol. Protokol špecifikuje, aký layer chceme filtrovať, či je to ICMP alebo TCP, či chceme filtrovať aj pingy, správy, videá, rôzne pakety. A potom dáme zdroj, že jakú IP adresu to má filtrovať, alebo wildcard, pokiaľ to je sieť. A potom dávame, jaký port má filtrovať. Porty sú špecifické, povedzme webové stránky na HTTP, zabezpečené stránky, prenos súbojov, vzdialené pripojenia. A potom, že aký to má byť cieľ špecificky, či má byť. Že to môže byť, povedzme, pripojenie len medzi špecifickými počítačmi. Na tomto príklade to môžeme otestovať. Začíname access list a potom dávame 100. Rozšírené access listy začínajú od 100. Keď dáme otáznik, vidíme od 1 do 99 sú štandardné access listy, od 100 až 199 sú rozšírené. Takže zadáme 100, chceme povoliť TCP protokol a potom chceme povoliť počítačovej siete 20.0, nezabudnúť wildcard 24, aby sa mohlo pripojiť len na server. Dáme equal, chceme, aby len povolilo špecifický port, a to je FTP. Potom povolíme listu 100 ICMP. To je pingy, aby sme mohli vedieť, že pripojenie stále funguje. Všimol, že som urobil chybu, dal som namiesto 192 182. Takéto chyby môžeme opraviť tým, že dáme no access list 100. A to celý access list vymaže, ale musíme ešte od začiatku. Čiže dáme ten kód a volíme 192. Zase dáme ako predtým access list 100 a už nám prepočítali sa percentá. Ešte netreba dávať ako predtým pri tom štandardnom access listu deny any, pretože ono už to automaticky nepovolí, čo špecificky nepovolíš alebo neodmietneš. Teraz dáme interface 0.0 pre access group, to zostáva rovnaké. No a teraz to môžeme ísť otestovať. Poďme na počítač, command prompt, FTP a pripojíme sa na server. Heslo a username je Cisco, ako štandardne. Takže Cisco a sme tam. A teraz môžeme skúsiť ísť na webovú stránku. Tu dáme zase IP adresu serveru. Som to trochu zrýchlil, ale keď timeout nepovolilo nám. Dobre. Teraz menovaný rozšírený access list. V podstate je to úplne rovnaké, len dáme IP access list extended ako rozšírený a meno access listu. Ostatné všetko zostáva rovnaké. Môžeme ísť vyskúšať.
access list, extended, HTTP only. Volíme zase TCP protokol sieti 30.0. Zase len hostovi ako serveru 3410. A teraz volíme len www. V podstate www nemusíme voliť, stačí nám povedzme dať len číslo 80. Potom zase povolíme, aby nám pingy išli. Teraz to dáme na rozhranie 0.0. IP access group, HTTP, only in. A vidíme, že nám to nedalo 100%. Keď nevieme, že kde bola chyba, pri takýchto testoch môžeme dať check results a tu môžeme vidieť, kde sme urobili chybu. Tu pri HTTP only je nejaká chyba, tak si môžeme prejsť, aké kódy sme urobili. A tu vidíme, že sme urobili chybu 142. Pre prípad, že by ste nevedeli, že ste tie kódy urobili strašne dávno a neviete ich nájsť, robíme to cez show príkaz. Môžeme to robiť show príkaz cez enable, alebo keď ste v configu, môžete dať na všetku do. Ale potom vám sa neukážu otázniky, pokiaľ neviete. A tu môžete vidieť 42. V tomto prípade zase dáme no IP access list HTTP only. Extended, nezabudnúť. Dobre, a začneme od začiatku. IP access list extended HTTP only. A zase tu dáme 172. Limit XMP any. Dobre, teraz môžeme už otestovať to. Skúsme dať FTP. Takže sa nám pripojiť. Ale nepripojilo sa nám. Teraz skúsme ísť na tú webovú stránku. Zadáme IP adresu toho serveru a pripojilo nám. Dobre, takže takto urobíte rozšírený access list. Ďakujem vám za pozornosť.